Príjemné dobré ráno. Ahojte, vítajte pri WebSupport Tech Talks. Za to, že nás teraz live sledujete, vďačíme mysli.digital. Moje meno je Ferovolár. No a dnes bude našou témou Scrum. Máme tu na to najlepšieho povolaného hostia, Adama Okruhlicu zo spoločnosti Panaxeo, kde pôsobíš teda si co-founder, asi aj co-CEO. Takže vitaj, dobré ráno. Čau, ďakujem, že si ma pozval. Veľmi rád. A ja začnem rovno z hurta. Ako si sa dostal k Scrumu? Ako som sa dostal k Scrumu? Fú, to je dobrá otázka. Ako veľmi mám ísť dozadu? Koľko sa ti chce? Ale nie. Tak akože ja som pôvodom ajťák, aj keď teda k tomu IT som sa dostal možno nie tak ako všetci ostatní, že už od 10 rokov som si kodil a tak ďalej. U mňa to prišlo skôr tak naopak trošku, ale v princípe väčšinu svojej kariéry aj tak pracujem v IT spoločnostiach, či už som bol programátor, alebo neskôr projektový manažér. No a potom sa život stal a teda založili sme aj s kolegom Igorom Liškom Panaxeo. K tomu sa asi dostaneme, čo sme ešte možno. No a vlastne, ak tak žiješ na tých projektoch a robíš ten software, tak z každej strany počúvaš, že poďme to robiť waterfallom, poďme to robiť scrumom, poďme to robiť neviem čím. No a teda takýchto projektov som si zažil za život desiatky a vždy tam bol ten prísľub, vždy tam visel ten prísľub, že ten Scrum vám to všetko vyrieši. Scrum je to, čo funguje. A jak si som mal pocit, že to nikdy nefungovalo poriadne. No a tak som sa akože jedného dňa nahneval a teda som si povedal, že boli Vianoce a teda poďme na to prísť. A teda ja som taký človek, čo rád číta, čo rád študuje. Poďme na to prísť, že vlastne kde je tá chyba, hej, že či je v nás, alebo či je to v tom Scrume. Lebo už mi aj dochádzali argumenty. No a nakoniec samozrejme, ako to býva. Zistil som, že tá chyba je v nás. A teda tým nemyslím nutne iba seba, alebo teda firmy, kde som bol, ale takéto všeobecné porozumenie tomu, vlastne, čo to ten Scrum je a čo to vlastne nie je. A to je asi ešte dôležitejšie. Takže tak, plus minus, veľmi skrátke. Ale muselo to byť veľmi silné, keď si na tom vlastne postavil aj firmu. Vieš, na tomto som firmu nepostavil. To prišlo tak v závese. Ale tak ja som ten typ človeka, ktorý vždy potrebuje mať nejakú passion, nejaké malé hobby, nejaký pet project, niečo. No a teda väčšinou to boli nejaké koderské veci. No a tie Vianoce sú taký ideálny čas, kedy máš tie 2-3 týždne, kedy vieš sa proste do niečoho ponoriť a do nejakej miery to aj vyriešiť alebo mať nejaký výsledok. A toto boli také Vianoce, kedy som sa do toho ponoril a povedal som, že za tie 3 týždne teda budem mať všetky argumenty, prečo ten Scrum nefunguje a prečo treba robiť niečo iné. No a teda úplne to tak nedopadlo. Že za tie 3 týždne som pochopil, že vlastne absolútne ničomu nerozumieme ohľadom toho Scrumu. Robíme to fakt, že celé zle ako komunita širšia a treba sa vrátiť back to the basics. No a tak tam začala taká nejaká journey, ktorá teda z tých 3 týždňov už trvá mesiace a roky. Takže tak. Čo teda robí Panaxeo? Koľko vás je? Ako fungujete? Panaxeo, my sme slovenská softwarová firma, v podstate sme ako agentúra, pracujeme so zákazníkmi z Ameriky, z Európy na tom, aby keď oni potrebujú vlastne nejaké softwarové riešenie vyvinúť, ktoré je custom, tak my im dávame týmy, dávame im profesionálov, dávame im know-how a budujeme zaujímavé firmy, zaujímavé produkty, či už tu, či už za morí. Je nás teraz cez 70 a teraz som si uvedomil, že som povedal, že sme slovenská firma, no my sme československá firma, ale máme kolegov aj z Čech a kolegyne. No a momentálne teda je nás cez 70, tuším nejakých 15 až 20 tímov, ktoré pracujú na zaujímavých a impactful projektoch, kde robíme všetko od webu cez mobile, you name it. Takže tak. Super. A ako by si vysvetlil Scrum niekomu, kto o ňom nikdy nepočul? Toto je dobrá otázka, pretože ten Scrum je známy asi teda väčšine ajťakov, ale napriek tomu, akože on sa dá používať na oveľa širšiu akože paletu vecí a problémov.
Čiže to vysvetlenie nemôže byť akože úplne ajťacké. Tak chvíľku som rozmýšľal pred týmto podcastom. No a asi také najlepšie, čo ma napadlo je, že každý z nás máme nejaké hobby, alebo sme robili nejaký šport, alebo sme sa niečomu proste venovali, v čom sme chceli byť, že ako top, alebo že výborný. No a je taká okrydlená veta, že na to, aby si bol šampiónom, alebo teda nejakým najlepším na svete v niečom, tak nepotrebuješ talent. A teda akože s tým môžeš súhlasiť, nesúhlasiť, a tam sú také rôzne 90, 10, blablabla. No ale ako teda, hej, že bez toho talentu, že čo to je proste, je ten hard work? No, to je skôr ten smart work. No a existuje taká vec, a teda toto je taký zaujímavý takeaway možno do života, volá sa to, že deliberate practice. A to je v podstate taký ako keby science, ako sa učiť nejaké nové skilly, akože sakra efektívne, hej. No a funguje to takým spôsobom, akože veľmi jednoduchý, má to nejaké 4 princípy. Akože, a teraz tu úplne necitujem nejak učebnicovo, ale plus minus, že pozri sa, čo robia tí najlepší. Hej, že ja keď som hrával tenis, tak akože pozeral som toho Agassiho a neviem tých ešte, čo vtedy hrávali. A pozeral som, jak on hrá ten forehand, jak hrá tie backhandy, jak takticky rozmýšľa. Zisti si, kde máš tie gapy, že to vlastne čo ti chýba. No a teraz si nasekaj ten svoj ročný kalendár na nejaké ako keby týždňové, dvojtýždňové okienka a proste daj každý ten týždeň laser focus na jednu vec, ktorú proste potrebuješ preklenúť alebo zlepšiť. A teda keď ja som hrával ten tenis alebo keď som nejaké programátorské súťaže robil, tak nejak tak intuitívne, teda nepoznal som deliberate practice, tak to bolo, že hej, že teraz ideme trénovať voleje, hej, alebo že idem sa učiť nejaké grafové algoritmy. No a v podstate zabudni na všetko ostatné, hej, počas toho týždňa, daj do toho maximálny fokus a ideálne si to potom proste vyhodnoť, hej, že na nejakých dátach. No, že ak tie dáta získaš, hej, a tie dáta musíš získať najlepším spôsobom tak, že nerobíš to ako keby niekde na dvorčeku a nebúchaš si o stenu tú tenisovú loptičku, ale priamo to skúšaš v praxi. Čiže hráš tie zápasy, alebo teda keď ja som robil tie programátorské súťaže, tak v podstate zúčastňuješ sa nejakých online súťaží a tam v podstate ten nový skill ako keby skúšaš v tých reálnych podmienkach. Čiže toto je plus minus ten spôsob, ako sa dá robiť ten smart a hard work. Je tam nejaký taký iteratívny teda aspekt, je tam nejaký ten inkrementálny, kde si postupne buduješ ten skill a je tam nejaký ten ako empiricizmus, čiže ako keby vyhodnocuješ si na základe nejakých dát reálnych a nie nejaký ako keby proxy metrik niečoho, že ako ti to fungovalo. No a potom sa teda nejakým spôsobom adaptuješ, hej, že akože OK, teraz som týždeň robil takto, neprinieslo to úplne ten želaný ako výsledok, prehral som ďalšie 2 zápasy, ktoré by som predtým vyhral, tak ideme niečo zmeniť, hej. A príde ďalšie okienko a zasa vyberem si to, čo je ten najväčší gap. No, takže toto je akože deliberate practice, viete to použiť na v podstate čokoľvek v živote a budete šampióni v čomkoľvek. Možno trošku preháňam, hej, ale ale akože keď si pozrieš tie biografie, tých všelijakých ako keby, či už najlepšieho šachistu Carlsena, alebo Nadala, alebo neviem koho, tak ty to tam nájdeš, hej, že oni ako keby takýmto spôsobom nejakým trénujú. No a toto je vlastne taký ten, takéto gro toho Scrumu, hej, že tomuto keď rozumieš, tak v podstate vieš, ako funguje Scrum na n sa rovná 1, čiže akože si jednotlivec, hej. Scrum samotný je v podstate nejaké také akoby rozšírenie tejto filozofie alebo tohto spôsobu získavania skillov na týmy. Čiže keď sa ti stretne viacero ľudí a idú za nejakým spoločným cieľom, kde sa chcú dostať rýchlo a efektívne, tak prichádzajú tam nejaké ako keby ďalšie zložitosti, hej, že ako tento proces takejto deliberate practice robiť. No a tak plus minus. No a teda ten Scrum sa vo všeobecnosti používa práve v biznise na to, aby nejaké týmy dokázali robiť veci a produkty, hlavne teda pozor, toto nie je, že projektový manažment, to je, otvoríš si Google, dáš, že Scrum a teraz už vidíš všetky tie články, že is a project management methodology, no nie, hej, že to je product management methodology, pretože ty buduješ produkt a nie, že robíš Scrumom nejaký projekt, ktorý má nejaký fixný timescope a budget, hej.
Čiže tak. No a teda keď to chceš rozšíriť, tento nejaký deliberate practice na tie týmy, tak v podstate tam prichádzajú nejaké keby nové veci, ktoré potrebuješ riešiť. Jedno z toho je, že vlastne ako ten tím tak poskladať a aké majú byť v ňom tie právomoci, autority, kto čo robí, tak aby vlastne stále fungoval tento cyklus. Druhé je, že vlastne čo presne teda musia robiť, hej? Že ako sme si povedali, tie približne 4 veci, ktoré robíš pri tej deliberate practice, tak na tej tímovej úrovni je to trošku zložitejšie. Ale keby tá procedurálna stránka, že teraz plánujeme, teraz akože máme nejaký stand-up, už som sa pomýlil, daily scrum, robíme nejakú review a tak ďalej. Máme nejaký backlog, k tomu sa asi ešte dostaneme. Čiže jedno je, že kto je ten tím, aké sú v ňom tie právomoci, druhý aspekt je, že procedurálny, že vlastne ako ten tím fungujeme, a tretie sú tie hodnoty, ktoré tam pribudli pomerne recently, ale sú akože extrémne dôležité, lebo ten tím v podstate stojí a padá na tom, aké hodnoty žije. No a tá história len veľmi akože úplne že preletom, ono nejaké 86. dokonca bol taký ten, že sa hovorí, že úplne že prvý základ toho, ako aplikovať nejaký tento deliberate practice trošku do praxe. To nejakí dvaja Japonci, ktorých mená si asi nikto nepamätá. Napísali také, že The New Product Development Game, taký paper, a vlastne oni chodili ako po tých japonských firmách a vtedy bola tá veľká keby lean vlna zefektívňovania. No vlastne odpozorovali, že čo tie najlepšie firmy, ktoré akože majú ten najväčší akože explozívny progres, robia inak. No oni tam majú 6 takých princípov, tam keby našli, že od self-organizing teams a od toho, že sa vlastne nepredávajú cez oddelenia jednotlivé časti ako keby toho procesu produktového, ale v podstate sa robí v nejakom takom malom tíme, kde to všetko overlapuje. A ďalšie 4, nechcem ujsť na nejaký úplný tangent, dá sa to pozrieť The New Product Development Game. No a toto ešte stále bolo v podstate na také nejaké manufaktúry alebo také nejaké, keby, nie ešte úplne IT, hej, že vtedy to IT ešte úplne nežilo. V tom 93. približne začínali dvaja keby influential známi ľudia, ktorí sú akože otcovia toho Scrumu, Ken Schwaber a Jeff Sutherland. Tieto myšlienky začali aplikovať na práve IT, začali nad tým špekulovať a v 95. vlastne vyšiel The Scrum Framework. No a spojovala ich stále tá myšlienka, hej, že oni to tam aj majú v tom research paperi, v tom 86. napísali, že prestaňte hrať ako keby štafetu, ako keď beháte a odozdávate si ten kolík, ale začnete robiť rugby, hej, že tam keď máš také tie skupiny ľudí, ktorí sa tak posúvajú spolu, hej, a spolu riešia. No a v 95. vyšiel ten Scrum Framework, v podstate taký 10-stranový Scrum Guide, to si vieš nájsť na webe, ktorý to začal keby kodifikovať, hej, že ako to vieme používať. Ono to bolo primárne na IT, ale teda ukázalo sa, že sa dá používať všelikde. No a tak si to žilo a potom teda prišla kopa, ja by som to nazval takých falošných apoštolov, ktorí si tých 10 strán nejak tak prečítali a nejak tak si na to nabalili svoje interpretácie. To je podľa mňa najväčšia slabina toho teda a momentálne aj dôsledkom toho je, že ten Scrum není vôbec chápaný správne. Kam prídeš, alebo tak kam prídem, tak ja to vidím tak, že 9 z 10 tímov, akože ani tie základy nemáme pochopené správne a teda ja som z toho vinný rovnako historicky. No a teda pre mňa momentálne ten stav je taký, že už väčšina z nás pozná v tom IT ten Scrum a väčšina z nás má nejakú zlú skúsenosť, pretože máme pocit, že nám to nenaplnilo očakávania. A tak ja dúfam, že teda vysvetlím prečo, alebo teda vysvetlím, ako možno sa vrátiť k tomu. Tak poďme na to. Takže tak. A teraz musíš dať ty otázku, lebo som strašne dlho rozprával. Ja možno len teda pre divákov a poslucháčov, že skúsme si tak skrátke popísať nejaké tie základné role a tie procesy, ktoré teda sa tam nachádzajú. Dobre. No, že kde začať, hej? V prvom rade asi teda nezabudneme na to, že teda robíme nejaký produktový vývoj. Že nerobíme projekty, alebo teda nie je to primárne na to, aby sme robili projekty. Čiže to, čo chceme dosiahnuť, a teda aj tou v úvodzovkách deliberate practice, chceme stále zlepšovať ten náš produkt. A chceme ho zlepšovať čo najrýchlejšie, čo najefektívnejšie.
a chceme teda sa zlepšovať v tom, ako ho zlepšujeme, čiže tá metaúroveň, hej, že keby ako tým chceme prichádzať na stále nové veci a lepšie spôsoby fungovania a lepšie akoby odhaľovanie toho, že čo tomu produktu chýba a čo tí zákazníci potrebujú. Čiže koho na to potrebujeme? Potrebujeme na toho niekoho, kto rozumie tomu produktu a rozumie tým ľuďom na druhej strane. A ideálne, keďže sme v agilnom prostredí, kde teda sme si vzali k srdcu to, že potreby sa menia, či už teda tých zákazníkov, alebo technologické, alebo čokoľvek, tak ten produktový owner je človek, ktorý je priamo v tom tíme a nie je to niekto, kto je proste ďaleko, hej, v tej štafete, akože na tom prvom kolíku. A my si odozdávame, hej, jak po telefóne nejaké informácie. Čiže taká úplne integrálna časť, prvá by mal byť ten product owner toho tímu. No a v ideálnom svete, a toto už je také prvé odklonenie, kde tá realita je väčšinou inde, ten product owner by mal byť v podstate úplne že empowered tou organizáciou, že každý v podstate rešpektuje, že ten product owner vie, čo je najlepšie pre ten produkt. Jeho rozhodnutia nie sú nejako spochybňované, akože z vyššieho manažmentu a tak ďalej. A je to človek, ktorý akoby reprezentuje tú hodnotu, ktorú tí zákazníci od toho očakávajú. No a má na to teda ako keby v ideálnom svete všetku autoritu, budžety a tak ďalej. Potom je tam v podstate v tom našom rugby tíme skupinka ľudí, ktorí tú prácu robia reálne. A to akože súhrne, to Scrum nazýva developers a tam teda môžu byť testeri, analytici, dizajnéri, programátori, kdokoľvek. A zasa to sú ľudia, ktorí najlepšie rozumejú tomu, ako vlastne pretaviť tie požiadavky product ownera na niečo, čo je funkčné a ideálne to ako keby zase naplňa tie potreby toho zákazníka. No a potom je tam tá okrydlená rola Scrum Mastera. A to ja hovorím rola, hej, ale ono je to v podstate zodpovednosť. Scrum to nechápe ako rola, že máš nejakú, že nemusíš sa v tej organizácii volať, že Scrum Master, hej, že ty môžeš mať čokoľvek, ale v tom týme si Scrum Master. A tá zodpovednosť teda toho Scrum Mastera je efektivita toho týmu. A toto je jedna z vecí, ktoré ako keby veľa Scrum Masterov, dajme tomu, že aj roky robíš, už toho Scrum Mastera, ale nedokážu mi povedať vlastne, že čo je tá ich keby v Scrume tá hlavná zodpovednosť. Ať povedia, že odstraňovať prekážky a neviem čo, alebo teda, aby meetingy fungovali, no nie. Takže tvoja zodpovednosť je, aby ten tím bol čo najefektívnejší. No a to sa dá robiť rôznymi spôsobmi a to je jednak tak, že vedieš ten tím k tomu, aby stále hľadali practices, ktoré im fungujú. Ten Scrum je strašne ako jednoduchá taká škrupinka. Strašne veľa vecí, ktoré si myslíme, že do toho patria, tam vôbec nepatria. No a ten Scrum Master je práve ten, ktorý tomu má najlepšie rozumieť, že teda máš tu ten v úvodzovkách deliberate practice, jednoduchý tenký rámec a teda idem spolu s tebou, s tímom a teda spolu s tou organizáciou, v ktorej žijeme, hľadať tie cesty. Ako vieme v tomto rámci hľadať také praktiky, postupy, spôsoby, proste všetko, aby sme fungovali čo najefektívnejšie pre ten produkt a interne v tom tíme. No a toto si kľudne môžeme potom ešte rozmeniť, lebo tu je strašne veľa sa misunderstandings. No a tak, no toto je plus minus ten tým. No a ten tým ako keby potom prechádza takými tými krátkými okienkami, volá sa to, že šprinty, ktoré sú ideálne rovnako dlhé, v ktorých vždycky si dá ten laser focus na nejakú jednu vec, ktorá pomôže najviac tomu produktu. No a ideme na to, hej, a riešime nejaký prírastok alebo ten nejaký inkrement, ktorý vždycky potom by mal byť pripravený na to, aby išiel von. Čiže zase tam je tá potom inkrementálna, ako keby ten inkrementálny aspekt toho. No a taký dobrý Scrum je vždycky outcome driven, čiže keď si predstavíš taký ten šprint, že tu máme 17 taskov a toto keď urobíme, tak ten šprint akože bude no tak akože cool. V podstate si zaobalil to, čo si robil doteraz, pred tým Scrumom do akože Scrumu. Ale reálne ten Scrum je v tom akože chápe úplne inak, hej, že není dôležité ten output, alebo teda, že to, ktoré presne veci urobíme,
ale dôležité je to, že či dosiahneme nejaký cieľ v každom tom šprinte. A to by mal byť taký nejaký akože biznisový cieľ. Čiže máš také malé, ako keby 2-3 týždňové projektíky, závisí od toho, aké dlhé máš tie šprinty. No vždycky sa snažíš ako keby priniesť ten nejaký akože experience gap, preklenúť, hej. Čiže príklad, ja neviem, moji užívateľia sa mi nevedia prihlásiť sociálnymi sieťami. Tak akože tým starým tradičným spôsobom, akože nasekáš tam tasky, že Twitter, Facebook, neviem čo, teraz ešte v profile daj, že disconnect from social network a teraz keď to všetko bude, tak OK, keď nie, tak nie. No ale taký ten scrumový prístup je práve ten outcome driven, hej, že teda chceme priniesť tú hodnotu tým ľuďom, aby sa dokázali prihlásiť. Tak poďte to urobiť a toto je váš sprintový cieľ a teda prídete na to, ako to urobiť čo najefektívnejšie. A v podstate necháme vám voľné ruky a nájdete ten spôsob. No a tam už vieš, keby robiť potom, jednak tam máš tú flexibilitu v rámci toho šprintu, že OK, teda Facebook tam asi stíham, LinkedIn, no to bude nejaké zložité, tu sú nejaké problémy. A môžeš robiť také rôzne kompromisy, alebo teda naopak, ako keby vylepšenia ešte drobné, ktoré ťa napadnú počas toho šprintu, ale dôležité je to, že si dosiahol ten cieľ, ktorý si mal. To je to, čo prinieslo reálne tú hodnotu. Čiže plus minus tak. A to je akože to je jedna z tých vecí, že keď máte pocit, že ste vlastne v takom nejakom feature factory a proste iba taký ten meal, hej, že akože dostávam niečo z hora a proste OK, to naklepem a niečo akože potom dám von, ale stále je to isté, tak skúste akože embracenúť naozaj túto outcome driven filozofiu, že pýtajte si nejaké misie a nie tasky, hej. A vy už by ste mali mať ideálne ten skill v tom týme, či už ako developeri, ale ideálne všetci, aby ste dokázali prísť na 3-4 rôzne cesty, ako sa k tomu cieľu dostať. A tá práca začne byť taká zaujímavejšia, kreatívnejšia. Čiže tak. No a toto je plus minus, ako keby tak veľmi skrátke. Potom samozrejme máte tam také tie eventy, ja o tom chcem málo hovoriť, pretože každý, keď si pozrie ten Scrum, tak akože prečíta si ten akože sprint planning a daily Scrum a sprint review a retrospektíva, má pocit, že rozumie Scrumu. Ja si myslím, že to je úplne že posledná vec, hej, ktorú akože si o tom Scrume pochopíš, pretože to je fakt, že akože malá časť toho celého, hej, že, takže tak. No tak k tomu Scrum Masterovi iba posledná veta. Akože je to veľmi nepochopená rola. A teda jednak preto, že teda ľudia veľakrát neprichádzajú s tým, že teda môjim cieľom je efektivita toho tímu, ale majú také nejaké rôzne skreslené predstavy, že ja mám akože riadiť tie meetingy a neviem čo. A teda ešte tá druhá časť tej role je tá, že Scrum Master bol vždycky myslený ako nejaký change agent. To je človek, ktorý vlastne príde do tej starej firmy, alebo teda tým starým spôsobom organizovanej firmy a nakopne ju k tej zmene, k tomuto keby rugby štýlu na tej tímovej úrovni. No a v podstate to znamená, že tá rola by ako keby sa mala stať zbytočnou, akože v ideálnom svete, hej, po nejakej dobe. No a to teda vyžaduje to, aby ten Scrum Master chodil po tej firme, vysvetľoval, že teda prečo to takto funguje a teda čo vám to prinesie, keď dáte tú autonómiu tým tímom. A stále to teda ostane business focus a tak ďalej. No a vlastne on by mal chodiť po tej firme a ukazovať, že teda čo tomu tímu bráni, aby fungoval takýmto spôsobom a ideálne teda riadiť nejakú zmenu. Že aby dostávali viacej nejaké autonómie, viac dôvery. Nejaké nové nástroje, alebo teda vôbec možnosť si akoby rozhodovať o svojich veciach. No a tak, no. Takže toto je plus, minus, akože tak zhora Scrum. Jasné, super. Ja by som sa možno ešte pri tom Scrum Masterovi tak na chvíľku zastavil, lebo predsa len, že nejaký product owner tam asi bol aj predtým. Tí developeri tam boli aj predtým. A to je vlastne teda tá nová rola, aj keď si hovoril, že nemusí to byť tam. Presne tak. No a že čo bývajú také základné, alebo že nový človek, ktorý dostal túto zodpovednosť a čo by si mu, ty už si dal teda pár tipov, čo by mal robiť, ale že čo sú také základné chyby, že toto nerobil, že toto je zlý prístup. V prvom rade pochop ten Scrum poriadne, akože to je trošku ako Biblia, hej, že to je podľa mňa najväčšia slabina toho Scrumu a prečo vlastne to, čo teraz sa deje v praxi, že on má 10 strán. A tých 10 strán je takých, ako v tej Biblii, hej, že ty proste to môžeš interpretovať do nekonečna a dávať si na to nejaké vlastné interpretácie. Čiže ako to vyžaduje to, že
týždne, mesiace v praxe, akože fakt, že sústredenej práce, aby si pochopil všetky tie implikácie, ako vlastne dosiahnuť tie veci, ktoré ten Scrum tak zamýšľal. On to zamýšľal veľmi dobre. Len to, ako tie 10 000 strán, ktoré by sa o tom dali napísať, dal do tých 10 strán. Čiže je taký nejaký proces odhalovania. Čiže akože pochop ten Scrum poriadne. Challengeuj tie staré štruktúry. Čiže toho sme sa ešte úplne nedotkli, ale v takom tom bežnom projekte máš také tie power structures, alebo taký ten, ako funguje tá autorita. Väčšinou tak, že máš tam nejakého projekt manažera, alebo teda produkťaka, ktorý je ten hlavný. No a pokiaľ to takto ostane, tak ti nebude strašne veľa vecí fungovať a potom budeš nadávať na Scrum. Že to, čo si musí uvedomiť aj tí developeri, aj ten product owner a vlastne aj tá organizácia nad tým je, že tie manažerské zodpovednosti sa rozdeľujú medzi tieto 3 zodpovednosti, alebo teda role. Medzi ten development team, Scrum Mastera a product ownera, len každý manažuje keby nejakú inú časť ako keby toho, čo treba manažovať v rámci toho produktu. A nikto tam nemá, ako keby, nie je tam žiadna hierarchia, hej, že nikto nemá právo veta akože unblock na všetko. Každý má právo veta, alebo teda nejaké hlavné slovo v nejakých iných častiach toho, teda či už v tom, že ako to vyvíjame, alebo že čo vyvíjame teraz, alebo že ako fungujeme. Teraz som pomenoval všetky tie 3 role, takže to je možno pre Scrum Mastera aj kvízová otázka, ak čisto vie odpovedať. Čiže pochop vlastne toto, že ty sa musíš tú organizáciu dostať z týchto hierarchických štruktúr sem, do takého nejakého demokratického riadenia, ktoré je rozložené na 3 role. Pochopiť ten Scrum, pochopiť, čo je tvoja úloha a ako to vieš teda, či už v tej organizácii alebo v tom tíme, všetko zlepšovať a zefektívňovať. No a podľa mňa je taká akože veľmi dobrá rada, že pokiaľ je to možné, prestaň chodiť na tie daily meetingy. Lebo strašne veľa som počul Scrum Masterov, ktorí majú pocit, že teda na tej daily, že to je ich meeting a teda oni prídu, dajú 3 otázky a tak ďalej. A ešte to aj volajú stand-up. A pritom to je tak, že úplne že zle, že tak to nemá byť, že toto vôbec nie je tvoja úloha. Ty máš zabezpečiť to, že ten meeting funguje, že sa udeje a že sa tam rieši to, čo sa tam riešiť má. Ale ty tam ako keby nemáš čo povedať, to je meeting pre tých developerov. Čiže ak máš to nutkanie a pocit, že teda tam si najužitočnejší počas toho dňa, tak ako nie, hej. Nie je to úplne tak. Sústreď sa na to, aby si teda pomáhal tomu týmu odstraňovať či už tie prekažky v organizácii, práve tá change agent, ako keby časť, alebo teda tomu product ownerovi prichádzať s nejakým takým empirickejším spôsobom, ako riadiť tie veci. Čiže to je ako, keď som na začiatku hovoril o tom tenise, tak potrebuješ mať nejaké tvrdé dáta, hej, že vlastne čo ti funguje, čo ti nefunguje a ten product owner, to je väčšinou človek, ktorý akože 80% dňa trávi s tými zákazníkmi, tak pomôž mu nájsť praktiky a spôsoby, ako si vie tieto veci dávať do nejakých tvrdých dát, dobrých hypotéz, ktoré potom sa dajú premeniť na dobré experimenty, dajú sa podľa toho robiť nejaké dobré šprintové ciele a tak ďalej. Čiže to je ako keby ďalšia z vecí, hej, že ten empiricizmus a tie dáta do toho dostať namiesto dojmov. No a potom v podstate buduj ten tím, hej, že pomáhaj tomu tímu zasa takisto hľadať tie practices a teda dávať pred všetky také tie nánosy toho, že všetko sa musí robiť cez story pointy, alebo neviem čo. Plus minus, tu by som začal, keby som teda mal poradiť novému Scrum Masterovi. Jasné. Díky moc. Ja teraz trošku zmením ten formát alebo tie otázky, pretože ja ich mám pripravených ešte strašne veľa. Ale my sme sa vlastne pri tej príprave dohodli, že u mňa celkom, teda nielen u mňa, ale by som povedal také online novej komunite, cez leto celkom zarezonoval jeden tweet od vlastne softwarového inžiniera, ktorý vlastne napísal, že Scrum je rakovina pre softwarové týmy. A on tam vypichol pomerne veľa bodov. Poďme na to. Dobre, poďme na to.
Čiže ja len pre kontext, že ja som to zachytil na Twitteri, ale teda bežalo to na LinkedIne všade, veľa ľudí písalo, že áno, toto je pravda, nefunguje to, ďalší tam písali, že ale ty si vôbec tomu Scrumu nepochopil, že to funguje nejak inak. Ale že skúsme si, uvidíme, koľko to stihneme, ale že jedna z takých prvých vecí, ktoré on spomínal, že poker je prezentovaný ako nástroj na plánovanie, nie hra. Tak, dobre, čiže planning poker, čiže taká tá hra, ktorá je v úvodzovkách vtipná, vždycky na začiatku toho šprintu a mnoho tímov ju používa, nie je súčasťou Scrumu. Scrum nikdy o žiadnom planning poker nehovoril a je to v princípe facilitačná technika, hej, že ako keby môže to priniesť ten Scrum Master, Product Owner ako nejaký spôsob, ako sa dostať k tomu, čo vlastne chceme ako z tej estimácie alebo z toho planningu ako keby dostať, hej, na tom meetingu. Ja úprimne nie som fanúšik planning pokeru, ale to je úplne jedno, pretože Scrum ti iba hovorí, ako keby ten rytmus, ktorý máš mať, a teda čo máš robiť a kto má čo robiť, ale tie practices si máš nájsť ty sám. Čiže pokiaľ ti akože planning poker neprináša to, čo chceš dosiahnuť pri tej estimácii, pri tom plánovaní, tak ako čo si za človeka, že to robíš ďalej, alebo čo ste za tým, že to robíte ďalej, hej? Vy máte riešiť reálne problémy a zrovna planning poker je akože jedna z vecí, ktorá môže fungovať nejakým tímom, môže nefungovať iným tímom, ty si ju môžeš upraviť, odpovedaj na reálne otázky, hej? A tá reálna otázka je, tipujem, teda keď robíte nejaký ten planning, že čo vieme stihnúť tento šprint. No a to ti akože nejaká kartová hra ti to ako nevyrieši, že ťa môže akože trošku ťa popchnúť k tomu, aby si došli k nejakému konsenzu rýchlejšie v tom týme alebo niečo. Ale jednoducho, keď vidíte, že vám to 5. šprint po sebe nefunguje a všetci tam proste hádžete akože jak Mariáš, náhodné veci, no tak ako pochopte, že je to vo vašich rukách a teda máte odpovedať na tie reálne otázky, riešiť reálne problémy a nájdete si practice alebo si vymyslíte practice, ktorý vám bude fungovať, odpovedať na tie otázky tak, aby to prinašalo výsledky. Takže nie je to súčasť Scrumu, je to nejaká akože XP-čková praktika, pokiaľ sa nemýlim, a rozhodne to nie je nejaký kanon, hej, že to treba používať. OK, super. Ďalej, čo spomínal, že na zvýšenie efektívnosti je potrebné pridať procesy, nie ich odstrániť. A tým strávil viac času v nejakých ceremóniách a stretnutiach než prácou. No, otázka znie, že čo je to tá produktivita v tímoch. Ja už som to kdesi aj hovoril, ale teda keď si pozrite nejaké Standish Reports, tak robili také veľké prieskumy, keby cez nejaké tisíce projektov, cez dekády. No a reálne tá najväčšia neefektivita, ktorá akože existuje v tom IT, je, že nejakých skoro 70% vecí ti nepoužije nikto, hej, akože čo nakodíte. Alebo teda veľmi málo ľudí na to, aby to malo akýkoľvek impact. Čiže ako keby tá prvá vec, ktorú teda chcete riešiť, čo sa týka produktivity, je, že či prinášame hodnotu a prinášame jej čo najviac a tým správnym spôsobom, tým správnym ľuďom. A ako v tom Scrume máš na to veľmi dobré mechaniky a teda práve aj ten empiricizmus, čo som aj hovoril, že ako keby spoliehať sa na nejaké dáta, mať nejaké akože tvrdé feedback loopy, je, by som povedal, že úplne prvý krok, hej, ktorý potrebuješ na to, aby si bol produktívny ako tým. Čiže keď toto nemáš, tak akože všetko ostatné, čo sa týka produktivity na tej úrovni tímu, je ako keby príliš skoro riešiť. Čiže keď chceš zlepšiť produktivitu, a teda napríklad ako developer toho tímu ako celku, teda nie seba samého, tak ako skús napríklad urobiť lepšiu telemetriu alebo lepšie nejaké user statistics. Skús tomu tímu priniesť ako keby lepšie informácie, na základe ktorých potom spolu s tým product ownerom viete vybrať niečo, čo je relevantnejšie, alebo sekať proste features preč, ktoré nikto nepoužíva. Skúsiť to urobiť inak, hej, zmeniť nejaké UX a tak ďalej. No, čiže idem akože tak z boku na to, hej. Druhá vec, že a to je taká akože zlý nános ešte proste z tej histórie, že poďme hodnotiť produktivitu developerov. Tento Scrum bol vždycky myslený ako tímový šport a teda ako budeš teraz hodnotiť toho rugbyového jedného hráča tú produktivitu, hej, že akože on ti môže bežať 50 km za hodinu, to asi nie, ale tak 40, smerom akože k tej poslednej čare, čo tam je na tom ihrisku.
No lenže proste pokiaľ je tá lopta niekde inde, alebo teda pokiaľ utečie akože tej prihrávke, tak ako, čo máš z tej jeho produktivity, hej, ako tým proste aj tak prehráte. No a v podstate všetky tie incentívy toho, že kto najviacej toho nakodil, alebo kto najrýchlejšie rieši bugy v tom týme, sú v podstate úplne misaligned. A teda keď toto vidíte v tom týme, tak ako začnite sa s tým Scrum Masterom rozprávať, hej, že čo s tým, lebo treba evidentne tomu manažmentu vysvetliť, že vy ako tým ste viac ako súčet tých jednotlivcov a tých jednotlivých výkonov a nie je to tak, že sa zavrieme v pondelok, že každý do svojho sila a teda stretneme sa o 2 týždne v piatok a každý si to odozdáme, čo sme nakodili akože v separácii. Vy spolu viete toho akože urobiť oveľa viac a ideálne by ste ani nemali ako keby si udržiavať takéto sila, že ja rozumiem databáze, ja rozumiem hentomu, ja rozumiem tamtomu, pretože niekto vypadne, čo spravíte, hej, proste ako tým nedodáte nič. Alebo keď rozumiete iba vy tej jednej veci, alebo sa venujete iba tej jednej časti toho kódu napríklad, tak ako keby nemáte nejaké different perspectives, hej, že proste vy by ste mali byť akože čo najviac cross-functional, vy by ste si mali keby čo najviac ako ten tým sa vedieť ponahrádzať, sa vedieť podoplňať, pretože potom ako keby vznikajú také tie emergent behaviors, hej, že keď sa vieme porozprávať traja o tej databáze, tak ako je veľká šanca, že prídeme na niečo, na čo by neprišiel nikto ako samostatne. Čiže toto je ako keby zase taký jeden z tých pilierov aj toho Scrumu, čo sa snaží ako rozvíjať v tých tímoch, je taká tá vnútorná ako keby previazanosť, že vieme sa ponahradzať, či už čo sa týka skillov alebo nejakých ako zodpovedností v rámci toho tímu a tak ďalej. A toto, čím viac to rozvinieme, tak tá hypotéza je tak, že tým budeme efektívnejší ako tým. No a teda, toto sú za mňa akože, ja viem, že idem na to veľmi oklukov, ale v podstate treba si akože ujasniť, hej, že čo to znamená tá produktivita. A tá produktivita by nikdy nemala byť akoby individuálna, pokiaľ je, tak ako nech ten váš Scrum Master ide do tej organizácie, nech pracuje s tou organizáciou, nech pochopia, že vy ako týmto viete oveľa viac urobiť ako jednotlivci a nemáte sa pozerať ako keby na toho jedného Jožka Ferka, že koľko toho nakodil, ale poďte sa pozerať na výsledky toho týmu. Čiže plus minus tak. No a teraz keď sa tak ako zamyslíš, že ako ja rozumiem, že tá otázka smeruje k tomu, že máme teda veľa meetingov. Jednak tie meetingy, akože asi ste úplne možno ešte nepochopili každý ten meeting, že k čomu smeruje, alebo teda ten váš Scrum Master vás k tomu nevedie akože dosť efektívne. Pretože aj ako na tom príklade tej deliberate practice, to je v podstate ako veľmi jednoduché, hej, že ja si naplánujem, teda, že čomu sa idem venovať teraz tie 2-3 týždne, dám si ten laser focus na to a potom v podstate hrám tie zápasy každý deň v tom tenise a urobím si malú reflexiu, že ako mi to ide a teda čo by som ešte mohol urobiť, aby som teda naplnil to, že sa zlepším v tomto skille za tie 2 týždne. No a na konci si urobím nejaké vyhodnotenie a prípadne si akože ešte zvalidujem ten svoj prístup na nejaké retrospektíve. Ako, je toho veľa. Ako, čokoľvek z toho odoberieš, tak ako ti prestáva fungovať celý ten feedback loop a celá tá myšlienka. Ak tam trávite veľa času, tak hľadajte s tým Scrum Masterom cesty, ako tam tráviť menej času a byť efektívnejší. A efektivita znamená na tom meetingu, že dosiahneme ten cieľ toho meetingu rýchlejšie a kvalitnejšie. No a teda pokiaľ si Scrum Master, tak prihlás sa na nejaké facilitačné kurzy, akože pochop, ako funguje tá facilitácia, že ona je to celkom veda, ako vlastne sa nezaseknúť v nejakom takom tom divergentnom, akože skupinovom rozmýšľaní, ale vlastne ako prejsť cez to divergentné a potom vlastne do tých, akože cez tú konvergenciu, keby k nejakému konsenzu, hej, v tom týme. Čiže toto je zasa nejaký skill, ktorý ako Scrum Master by si mal mať veľmi rýchlo a rozvíjať si ho postupne. No, čiže akože ja si nemyslím, že tunak je tá neefektivita skrytá v tom, že máte, ja neviem, koľko je to hodín, akože pár hodín meetingov za 2 týždne, pokiaľ ich robíte dobre a pokiaľ teda smerujú k tomu, k čomu majú smerovať. A v podstate to odstraňuje ako keby strašne veľa iných meetingov a randomných skupiniek, ktoré by sa bavili práve o týchto veciach nezávisle a ešte by mali nejaké nedorozumenia. OK. Potom tu boli vlastne 3 také veci k story pointom.
Že jednak tým strávil viac času odhadovaním story points než písaním softvéru. To, že tie story points boli používané ako nejaký balík, ktorý si tí zákazníci kupovali. A tá tretia vec, že jeden story point neznamenal to isté v jednom projekte, čo v inom projekte. Krásne. Máme Halloween, hej, tak máme takéto scary veci. Dobre, čo bola tá prvá? Prepač. Že viacej času strávili story. Hej. Dobre, v prvom rade, ako som hovoril, Scrum nehovorí nič o storypointoch. Storypointy, teda predpokladám, že si to používa na estimáciu, ak nie, tak ako to už sme úplne inde. Treba sa zamyslieť, prečo estimujeme v prvom rade a treba riešiť reálne problémy. Potrebuje niekto nejaké rozhodnutie, hej, asi, že neviem, môžem toto plus minus slúbiť zákazníkovi o 3 mesiace, že akože plus minus takéto veci budeš vedieť robiť s tým softverom? Ak vám story pointy nefungujú, a teda ja si myslím, že ako practice sú o dosť zložitejšie, ako si väčšina z nás myslí, tak si ako nájdete iný spôsob, ako odpovedať na tú otázku. Hej, že ako, to je ako ten Einstein, že keď nám akože, jak to hovoril, že keď robíš stále to isté tak ako, a očakávaš iné výsledky, tak ako chyba je v tebe, hej, že no, Scrum ti nič nehovorí o tom, že máš používať story pointy ani náhodou a teraz, a ja tomu rozumiem, hej, že internet, keď si otvoríš, tak je úplne, že plný proste tých kaďakých dezinformácií na úrovni Scrumu, že 90% kontentu sú nánosy a nánosy interpretácií a nezmyslov. Scrum ti iba dáva spôsob, ako fungovať ako tím a hľadať si také practices, ktoré fungujú tebe ako tímu. Pokiaľ tebe ako tímu story pointy nefungujú, hľadaj iné spôsoby, ako odpovedať na túto otázku. Up to you. To bolo tam, že 500 story pointov predávali zákazníkom. Máte Scrum Mastera, alebo nemáte Scrum Mastera, neviem, kde je ten Scrum Master, hej, že akože on má pracovať práve s tou organizáciou, aby akoby takéto veci sa nestávali. No a teda pokiaľ nemá tú autoritu dostatočnú v tej organizácii, OK, tak proste poďme robiť na tom, aby tú autoritu postupne mal, poď ukázať ty ako Scrum Master, že vieš tým týmom dodávať výsledky, nemusia nás tu držať za rušičku a vymýšľať nám spôsoby, ako nás motivovať cez takéto nezmysly. No a pokiaľ ako keby v takýchto nezmysloch žiješ viacerých, tak ako im povedz rovno, hej, že ako nerobíte Scrum a teda poďme sa prestať tváriť, hej, že robíme Scrum. Story pointy bola vždycky praktika, ktorá bola myslená, a teda ešte z toho extreme programmingu, na úrovni tímu. To nemá nič s organizáciou, nič so salesom, nič s hodnotou pre toho zákazníka. A možno, ak vôbec máte tú možnosť, tak akože úplne to schovajte. Alebo vymyslíte si inú praktiku, ako budete odpovedať na tie otázky, ktoré od vás biznis potrebuje. Ale ani akože neukazujte, že teda nejaké story pointy máte, pretože dôležitá je síce transparentnosť, aby každý videl všetko dôležité, ale pokiaľ tá transparentnosť vedie akože k nejakým zlým incentívam, tú organizáciu, alebo nejakým nezmyslom tohto typu, tak to radšej schovajte pred nimi, hej, alebo teda robte niečo úplne iné. Ale ako samozrejme úplne tá prvá možnosť, tá najideálnejšia je, že ten Scrum Master príde a začne keby ukazovať tej organizácii, že teda toto, čo robíte, nerozumiete tomu úplne správne, je to trošku nezmysel a my tie story pointy používame naozaj na to, že nám to v tom týme pomáha dávať nejaké informovanejšie odhady. Tretiu si už nepamätám, prepáč. A tretia bola, že v každom tom projekte to znamenalo niečo iné, alebo respektíve jeden story point mal inú hodnotu než... Tak, a tak to má byť. Tak, to je tvoja akože interná nejaká, nejaký interný spôsob, ako si oceňuješ effort. A zasa, predstav si, že to schováš iba do svojho tímu, nikto iný to nevidí, no tak ako logicky to nebudete mať úplne rovnaké ako iné tímy a možno je to aj dobré, hej, že potom vznikajú také tie potreby a pocity, že môžeme merať týmy medzi sebou cez story pointy. Ja napríklad na svojom týme, kde som Scrum Master, story pointy nemáme ani. Jednoducho nikdy neprišla tá potreba, tak to tam nezavádzame. A to je inak akože aj dobrý tip pre nových Scrum Masterov alebo nové týmy. Vy začnete akože úplne že z nuly, hej, zo zelenej lúky, iba s tým Scrum Guideom a tým základom toho, ako má ten Scrum fungovať a pridávajte si veci až vtedy, keď ich naozaj potrebujete, nejaké takéto practices.
No a samozrejme na tých retrospektívach to vždy challengeujte, že naozaj nám to odpoveda na tie otázky, každá tá practice, ktoré riešime, alebo nie. A prípadne to vymente, zahoďte. Čiže tak. OK. A posledná z takýchto vecí bola, že predstavte si, že máte nejakého svojho manažéra, Scrum Mastera, Product Ownera, vlastne toho technického team lídra a vlastne v tých nejakých debatách musíte odpovedať všetkým a zároveň nikomu. Že tam je, že čo problém. Máš v tom rugbyovom tíme niekoho, kto je tam akože, komu sa zodpovedáš? Hej, že takto to nikdy nebolo myslené a je to teda zasa niečo, čo padá na plecia Scrum Mastera. Mal by to byť človek, ktorý dokáže vysvetliť, že každý tu máme tú project management, ako keby mindset, sa rozdelil zrazu medzi 3 skupiny ľudí a každý má nejaké zodpovednosti, zodpovedá za to, čo mu najlepšie rozumie. Čiže ako developeri rozumieme najlepšie tomu, ako sa ten software alebo produkt robí akože in the field. Produkťák rozumie tomu, čo prináša najväčšie hodnoty a ako získavať možno ten feedback z reality. A ten Scrum Master rozumie tomu celému čoromoro procesu a teda dokáže chodiť po tej organizácii a vysvetľovať, že takto to dáva zmysel, ukazovať, že toto sú tie veci, ktoré nám bránia byť ešte lepší. Kde sa tu kto komu má za čo zodpovedať, hej? A pokiaľ to tak máš, tak nerobíte Scrum. A začnete tým, že teda si nájdete dobrého Scrum Mastera alebo ho pošlete na dobré školenie. Za teda ideálne, a teda to by som teda už trošku odbočil, ideálne akože keď si vyberáte, že kde chcete nejaké tieto školenia ohľadom Scrumu mať a brať, tak choďte akože za tými professional trainers a tých je akože pár sto na svete a teda máte buď od Scrum Alliance, tých CSTs alebo od Scrum.org PSTs. A to sú akože že naozaj takí tí, čo nepredávajú tú jak sa to hovorí, tú vodu, hej, teplú vodu, hej. To sú ľudia, ktorí prešli keby tými najväčšími firmami a najzložitejšími transformáciami a teda vedia vám vysvetliť všetky tieto veci bez týchto zlých nánosov a zlých návykov. Čiže táto otázka v podstate akože v kontexte Scrumu zmysel nemá, v kontexte praxe bohužiaľ má zatiaľ, hej, a to je teda spôsobené tými kopou falošných apoštolov a možno dezinterpretácií toho celého Scrumu, ako je. A teda možno aj toho, že naozaj ako ten Scrum je veľakrát do tej firmy hodený z úrovne manažmentu s tým, že však tým sa tam nejako zabaví, ale vlastne všetko ostane rovnako, ako bolo. No a teda proti tomuto ideálne treba bojovať a možno aj v nejakom bode si povedať, že organizácia nie je pripravená na to mať Scrum. Možno nejaké tvoje tipy, že ako tú organizáciu na to pripraviť? No, závisí od toho, že strašne závisí od toho kontextu, že kde si sa dostal, do akej situácie a ak tá organizácia naozaj prichádza s tým, že potrebujeme Scrum, tak ako treba si s nimi veľmi jasne ujasniť tie očakávania. V prvom rade, že teda čo od toho čakáte, že čakáte, že všetko bude rovnako a teda budeme reportovať takisto a ten váš produkťák vám bude aj tak reportovať, a budete na neho robiť rozhodnutia, alebo to teda bude nejaký taký malý CEO zodpovedný za svoj produkt. Čiže akože úplne transparentne si ideálne na začiatku povedať, že vlastne čo od toho očakávame, dokážeme my ako firma teraz dať akože nejakú autonómiu tým tímom, dokážeme ako rešpektovať to, že oni sú najbližšie tej práci, ktorá sa deje najbližšie tomu zákazníkovi a oni chápu, nie my tam niekde o 4 akože úrovne vyššie na borde vieme, čo je najlepšie pre toho zákazníka a pre týmy. Ak nie, tak akože potom prichádza takéto ukazovanie alebo zmena mindsetu, ak sa to vôbec dá v danom kontexte alebo u zákazníka. No a to napríklad môže začať tým, že mu ukážete ten The New Product Development Game, hej, že to tam naozaj akože im aj vyšlo z toho to, že tie najexplozívnejšie rastúce firmy v tých 80 rokoch boli tie, ktoré vlastne poslali, že dali nejakú misiu tomu svojmu tímu, že poďte teraz akože urobiť proste túto našu manufaktúru akože 3-krát efektívnejšiu. Ale dali im ako keby nejaký budget, dali im nejakú autonómiu, poslali ich proste úplne že preč a v podstate
nechali ich, nech si to zorganizuje, ako chcú, robia, čo chcú, len proste očakávali výsledky. A tie výsledky boli akože biznisové, nie že týchto 75 vecí, hej, potrebujeme. No a toto je možno taký ten akože spôsob, akým sa dá dobre zistiť v tej konverzácii s tou organizáciou, ktorá prechádza z nejakého tradičného riadenia možno na agilné, že ak toto už nerezonuje, tak ako tá šanca je dosť malá, hej, že ste na to pripravení ako firma, aby ste dokázali mať nejaké benefity. Ako samozrejme, že aj pokiaľ akože by ste nešli do týchto akože extrémov, tak ako stále viete v tom Scrume ako minimálne sa zlepšovať ako tým, pokiaľ teda beriete vážne tie retrospektívy a tak ďalej. Ale ako nejaké dramaticky iné výsledky od toho product development procesu nemôžete očakávať. Jasné. OK, ďakujem veľmi pekne. Poďme na otázky od našich divákov. A toto som tak trošku dúfal, že aj príde. Adam sa pýta, prečo, ako ste spomínali, nemôže Scrum fungovať na projektoch, ale len na produktoch? Respektíve za akých okrajových podmienok si to viete predstaviť? Hej, že akože reálny život není učebnica, takže dobrá otázka. Ako v prvom rade treba si povedať, hej, že akože máš taký ten trojuholníček, že time, scope, budget, klasický, a teda keď ako frízneš všetky tri veci, tak v princípe robíš projekt. No a to, čo vyplýva aj z toho, že my sa ako keby v tých krátkych cykloch vždycky pozeráme na to, že čo prinesie, ako keby, čo máme robiť ďalej, aby to dávalo čo najväčší zmysel a akože zmenšilo to ten gap, ktorý máme oproti tomu ideálnemu stavu. Tak keď sa na to pozrieš ako na produkt, tak vlastne v každom šprinte vlastne vždycky začínaš s tým, že ten product owner by mal prísť s nejakou hypotézou, že toto je to, čo keď urobíme ďalšie 2 týždne, tak to keby zasa nás posunie ešte ďalej, hej. A pokiaľ sa na to pozeráš staticky, ako projektovo, že niekto si to vymyslel v januári a teraz je júl a my presne vieme, že ďalšie 2 týždne musíme robiť týchto 7 vecí, ktoré si niekto vymyslel v januári, tak ako toto tam není, hej. Čiže toto je taká tá základná ako keby myšlienka aj toho Scrumu, že my reagujeme na tú zmenu, my reagujeme na to, že čo sa dozvieme každý šprint, a čiže ten scope tam musí byť do nejakej miery flexibilný. A on je flexibilný ako z veľmi dobrého dôvodu, lebo žijeme v svete, v ktorom jednak my nevieme všetko od začiatku, a teda to je taká možno nejaká taká vnútorná hodnotová humility, ktorú si musíš si tým prejsť, aby si pochopil, že nedokážeš teraz vymyslieť niečo, čo bude miliardová firma, ale musíš ako prechádzať takýmito cyklami, hej, že pozriem sa, aha, tu na príležitosť, idem teraz 2 týždne laser focus na to, hej, a urobím tieto featureky. Aha, teraz vidím, že na usage datách, že toto sa nepoužíva, OK, dám to preč, skúsim niečo iné. Čiže tak, no a teda tie okrajové podmienky, no, akože ťažko povedať, hej, že veľakrát, ale aj keď ako ste hodení do toho, a teda ono tak možno aj z začiatku bude, hej, vo veľa organizáciách, že ukážte najprv to, že ten Scrum vám niečo teda dáva. A potom vám možno dáme trošku viacej autonómie na budúce. Tak skúste čo najviac keby ostať na tej biznisovej úrovni s tým manažmentom, nech vám dajú to zadanie také biznisové a nie, že tieto konkrétne presné features presne takto. A hľadajte tie spôsoby, ako tie features, alebo tie biznisové teda veci naplniť inak, lepšie a tak, no a potom možno časom dostanete vlastne aj nejakú trošku väčšiu autonómiu ako globálne. Čiže tak, plus minus asi odpovedno. OK. Adam sa ešte pýta, s nemeraním chybovosti a produktivity developerov súhlasím. Viete dať nejaké tipy a triky, ako inou formou identifikovať bad apples? Bad apples. Akože bad apples v zmysle, že nie som tímový hráč? Asi v tom tíme tých, čo... Hej. No a teraz dám akože veľmi krátky 20-sekundový akože tangent do nejakej také filozofie za tým celým, lebo tá hĺbka je, že to je taký iceberg, hej, že proste my vidíme tú úplne špičku ľadovca, že toto je Scrum, ale ako za tým sú desiatky rokov veľmi pekných a overených teórií manažerských.
No jedno z toho je, že my sme nejaký komplexný systém ako projekt, produkt. A tá komplexný systém to je taká tá vec, že ako niečo zmeníš, pridáš, čokoľvek vnútri v tom systéme, tak tie efekty môžu byť nelineárne. Hej? Čiže ako predstav si, že máš niekoho v tom tíme, ktorý je jediný, ktorý sa rozumie nejaké konkrétnej veci, databáze, čomukoľvek, tak proste on keď ti akože padne o 50% jeho alokácia alebo jeho kapacita, tak zrazu ako tým ste o 99% menej efektívni, lebo proste nie ste schopní dodávať nič. Hej? No a akože takýchto vecí nelineárnych je v takom takže malom rugby týme alebo teda scrumovom týme strašne veľa a teda veľa z nich je napríklad kultúrnych, hej, že pokiaľ máš niekoho, kto akože absolútne odmieta akýkoľvek akože takýto demokratický spôsob alebo teda vždycky chce mať hlavné slovo čokoľvek, nerešpektuje názory iných v tom týme, tak toto veľakrát má práve také tie nelineárne efekty na celý ten tím, ktoré sú možno dôležitejšie ako to, že neviem robiť ešte tak dobre s týmto frameworkom ako môj kolega, hej. Čiže tie BDPOS sú pre mňa skôr ľudia, ktorí akože programovo nie sú schopní pracovať v takomto prostredí. Nedokážu keby reagovať ani na to, že sa ich snaží či už Scrum Master alebo teda kdokoľvek iný im ukazovať teda, že ako fungovať naozaj v kolaboratívnom prostredí a hrajú akože sami na seba, hej. Čo sa týka nejakého technického skillu alebo čohokoľvek, tak to sú väčšinou veci, ktoré by si mal ownúť celý ten tím, aby vlastne jeden druhého ťahali hore a teda boli čo najlepší. Čiže to zase není veľakrát iba zodpovednosť toho jednoho človeka. Čiže takto, kultúrne by som povedal, alebo teda tá kolaboratívna feature tej osobnosti je podľa mňa to, čo môže robiť človeka good apple, bad apple. No a ako na to prísť, no tak ono by to malo byť asi, ono to je väčšinou zjavné. Že po nejakej dobe a teda pokiaľ sa to nemení a pokiaľ je to teda jasne ukázané tomu človeku, že teda takýto má dopad tvoje správanie na tým a teda poďme na tom pracovať a teda pokiaľ sa nič nemení dlhú dobu, tak je možno na mieste otázka, či teda by neboli všetci šťastnejší niekde inde. Jasné. Ďakujem. Matúš sa pýta, aké máte praktiky na boj so zombie scrumom? Firma prejde agilnou transformáciou a neriadenie scrumovo prežíva. A posledná, čo bolo? Že neriadenie? A neriadenie scrumovo prežíva. Neriadenie scrumovo prežíva. Aké máme my praktiky, hej? Tak v prvom rade je to samozrejme vzdelávanie Scrum Masterov. My si na toto snažíme dávať teraz veľký fokus. Ale takéto vzdelávanie a koučovanie na úrovni, že ty si naozaj človek, ktorý je zodpovedný za efektivitu toho tímu a nie za to, že teraz budú fungovať story pointy, tak ako to povedal niekto niekde, hej. No a toto začína a končí tým Scrum Masterom, hej, že ty potrebuješ toho Scrum Mastera, ktorý naozaj rozumie tej svojej robote a nie je to o tom, že si prečítaš tých 10 strán alebo ideš na jedno školenie, ale máš tu otvorenú myseľ, si kreatívna osoba a si osoba, ktorá dokáže chodiť či už do toho tímu, alebo teda do tej organizácie a mať nejaký vplyv. Toto je veľká podľa mňa aj taká chyba, hej, že to Scrum Master není entry level pozícia. Proste ty change agenta si do svojej firmy nemôžeš dať človeka, ktorý práve vyšiel zo školy. Teda môžeš, ale akože vyžaduje to celkom taký ekumen, hej. Čiže určite tá práca s tými Scrum Masterami, aby to zombie to nebolo. Taká moja súkromná rada pre Scrum Masterov, akože prestaňte čítať na LinkedIne tých Scrumfluencerov a follownite si proste radšej tie PSTčka a CSTčka tých ľudí, ktorí tomu naozaj rozumejú, ako to má byť. A tak asi. No a potom je to už naozaj o tom, ako ten Scrum Master dokáže robiť s tým tímom. Hej, že ako im to dokáže vysvetliť, teda, že toto sú tie veci, na ktorých záleží. Toto sú tie otázky, na ktoré máme odpovedať a poďte, hľadajme spolu spôsoby. Ja vám môžem ukázať 7 rôznych, vy si vyberte, uspôsobte si to a tak ďalej. No a veľakrát akože ten zombie aspekt toho je práve to, že nemáme z organizácie možno dostatočne veľa akože empowermentu ako tým.
že niekto nám vlastne poslal niečo dole, ako keby týmto, že toto je vaše zadanie a vlastne ani sa moc nepýtajte, na čo to je, ani ako vám tých zákazníkov neukážeme. Treba robiť potom s tou organizáciou, že či teda naozaj ste pripravení na to mať Scrum Team, hej. OK, ďakujem. A posledná otázka od Adama. Aplikovali ste niekedy v vašich dodávkach Scrum of Scrums? Ak áno, aké nové výzvy to prinieslo a ako ste ich riešili? Scrum of Scrums, bavíme sa teda o škálovaní, akože tie Scrum týmy, to som nespomenul, by mali byť akože ideálne nejaké menšie, hej, že akože aby ste dokázali ako naozaj ako ten rugby tým fungovať a komunikovať a každý plus minus vedel, čo sa deje. Čiže hovorí sa, že do 10 ľudí, to je tak fajn. A teda keď nejaký produkt narastie, tak tých ľudí väčšinou potrebuješ viac a tým pádom akože aj tých tímov vzniká viac. Ale zasa oni by mali mať nejaký spoločný cieľ, spoločný backlog ideálne, spoločného produkťaka a ideálne aj spolu produkovať ako keby nejaký nový prírastok, inkrement každé 2-3 týždne podľa toho, ako máte šprinty. My konkrétne Scrum of Scrums ako s veľkým S sme nepoužili, ale máme teda viaceré projekty. My to voláme projekty, hej, pretože my sme ako dodávateľ väčšinou. Máme viaceré týmy, ktoré pracujú v škálovanom prostredí a ono je to veľakrát akože už custom, hej, že vychádza to z nejakých myšlienok akože Scrum of Scrums alebo Nexusu alebo akéhokoľvek škálovacieho frameworku. Nie safe, na to tu bol Dušan. No a tam tie výzvy sú samozrejme úplne iné, hej, ale tá filozofia je pomerne jednoduchá, že keď vás zaujíma, že ako to teda vyškálovať, ak tá otázka smeruje k tomu, tak pozrite si taký najjednoduchšie ten Nexus Framework od Scrum.org, zase to má nejakých 6 strán, kde v podstate iba je pridané to absolútne minimum na tie Scrum týmy, ktoré vám bude zabezpečiť to, aby tam nevznikali nejaké koordinačné problémy a teda ostal tam ten fokus na ten produkt. A všetko ostatné, čo si k tomu pribalíte, sú už nejaké vaše ako praktiky, na ktoré prídete praxou. Ale teda, akože, aby si sa z toho dalo aj niečo odniesť, tak keď už škáluješ, tak ako chceš si nechať jedného hlavného produkťaka, ktorý akože naozaj teda je ten, ktorý calls the shots, čo sa týka produktu, a chcete mať jeden backlog. Čiže chcete mať keby jeden zdroj pravdy, že toto sú tie veci, ktoré ten produkt potrebuje. A to sa nemení tým, že či máte jeden tím alebo 7 tímov. Takže tak. OK, super. Ďakujem veľmi pekne. Adam, ja ďakujem. Díky, že si prišiel. Akože vo mne to veľa vecí z toho zaresonovalo a mal som pocit, že veľa veciam rozumiem, ale teraz si to vo mne otočilo. Robili ste to zle? Takže minimálne budem mať nad čím rozmýšľať. Takže díky moc za pošerovanie všetkých tvojich znalostí a s vami diváci sa lúčim. Ďakujem, že ste nám zachovali priazeň. Budem veľmi rád, ak túto alebo aj prechádzajúce časti budete zdieľať. Všetky nájdete na techtalks.sk alebo v každej podcastovej aplikácii a teším sa s vami dovedenia zase niekedy na budúce. Ja som ešte len chcel dodať, že keby kdokoľvek mal akúkoľvek otázku, videli ste, že vám niečo nefunguje, tak ľudne si ma pridajte na LinkedIne, Adam Okruhlica, napíšte message. Super. Nájdem si čas. Díky moc. Ďakujem. Majte sa dobre. Čaute.